Uvidíme, či sa po 5 prehratých zápasoch v sérii Humenné konečne naplno bodovo presadí. Máme tu úvodné vhadzovanie duelu 16. kola typu z Extraligy. Humenné vo svojej tradičnej domácej bielej kombinácii dresov, naopak Kanzici v modrom práve privítal Humenné. A Humenné veľmi prekvapivo v tom súboji zvíťazilo 2-1 napriek tomu, že Kamzici viedli 1-0, prišlo k otočeniu zápasu a Humenné si pripísalo 3 body. Bolo premiérové víťazstvo a teraz tu máme aj úvodný gól tohto zápasu. Tak rýchla súhra 4. formácie, do ktorej sa samozrejme zapojili aj Martin Krajňák a Markus Michalík. Práve Krajňák bol tým mužom, ktorý obkorčuloval Valušovú bránu a ten puk prihrával Horvátovi, ktorý sa dokázal uvoľniť medzi kruhmi. Opäť Mosky skúšal ohroziť Galimova z uhla. Mosky brankár si postrážil bližšiu žrť a teraz situácia 2 proti 1 a zakončenie, ktoré končí v sieti. 2-0, Levi strieľajú aj druhý gól. Jakub Linet tam bol v tej breakovej situácii absolútne osamotený na pravom krídle a druhýkrát v dnešnom zápase prekonáva Štefana Valuša. Ešte raz, tu bola situácia 3 proti 2 a tam s číslom 59 najskôr išiel Kotva napadať unikajúceho hráča. Nevymazal z tohto protiútoku ani jedného z hráčov. Vláčiku nezaprší, že 50 sekúnd početnej výhody pred Zverencov Aleša Totera. Kukuča, Svitana a gól do prázdnej brány Dmovský, krásna kombinácia. Teraz popradská špeciálna presilovková formácia. Kukuča, Svitana, Dmovský. Trojica hráčov, ktorí si pripíšu kanadský bod. Pri tejto situácii Galimov nemal absolútne žiadnu šancu. Teraz mu jeho agresívny prejav Mantinelu. Využívajú aj domáci. Američania už útočno pásne a gól, 2-2. Tak ako blesk z jasného neba. Teraz skóroval Andrej Kukuča. Ešte raz Kotvanová prihrávka a áno, pomerne nízka strela do kejky Kukuču. Pred ruským brankárom. Bola tam hneď dvojica hráčov. Popradu aj Kundrík, aj Mlinarovič. V dorážkach, no, teraz našťastie pre Humenné. Galimov bol v rozklaku, Betóny mal pritlačené k zemi, respektíve k ľadu. No teraz gól, 3-2. Veľmi rýchla akcia, pri ktorej zaspala domáca defenzíva. Meliško nebol v dobrom postavení. Koutier tiež mal dostatok času na tú distribúciu puku, pozrime sa na to ešte raz. No a Kukuča nechytateľné z bezprostrednej blízkosti Galimova. Prekonáva ruského brankára po strele do pravého hodného rohu. Pečak preto útočnú akciu zakladá až z vlastného obranného pásma, respektíve oblúčikom posiela puk do bezpečia už, aby tvorili domáci. Pračania sa nemajú kam ponáhľať, napriek tomu sa dostávajú do príležitosti a vyrovnávajú na 3-3. Tak to bola exportná akcia, exportný protiútok domácich. Tak Sergienko teraz ukázal veľmi pekný cit pre hru. On bol tým mužom, ktorý prečíslil popradskú defenzívu. Pozrime sa na to ešte raz. Vašková krížna prihrávka. Jakov. Humenné má ešte príležitosť na jedno založenie akcie, respektíve nahodenie puku a je to gól! Je to gól, 6 sekúnd pred koncom! Nám rozhoduje veľmi pravdepodobne o víťazovi stretnutia doposiaľ neviditeľný Vadim Pereskokov. Pozrime sa na strelu švihom ruského útočníka, ktorá skončila nad vyrážačkou Štefana Valuša. Domácim stačí pokaziť buly. A to sa aj podarilo. Popračania nebudú mať dostatok času na to, aby ohrozili Stanislava Galimova a 3 body v dnešnom zápase zostávajú v Humennom a domáci
tým dokázal zdolať Poprad aj po druhýkrát v tejto sezóne.